Za tie roky si na ten smrad zvyknete, pán doktor, keď chcete žiť alternatívnym spôsobom života ako ja. Neumývať sa, to je alternatívne? Ale ja sa umývam. To smrdím od tých kontajnerov. Vy bývate v kontajneri? Ale nie. V malom domčeku za mestom z kontajnerov vyberám len potraviny a tie konzumujem. A vy sa divíte, že máte zápal brušnej dutiny? Tomáško, chcela si na konzultáciu chirurga však? Doktor Klein je jediný atestovaný, ktorý má aktuálne čas. Ďakujem ti veľmi pekne, ale ja myslím, že ťa vôbec nebudem potrebovať. Prišiel som na to, čo pánovi je. Vyzerá to na zápal brušnej dutiny a pravdepodobne je to z toho, že vyberal staré potraviny z kontajnerov a konzumoval ich. Snažím sa ušetriť, pán doktor. By ste sa divili, aké poklady sa tam nachádzajú. Hlavne po sviatkoch. Ja to rovno vidím. Takýto zápal vám mohol spôsobiť od salmonely cez campylobaktera, E. coli, enterotoxikózu, po šigelu, čokoľvek. Čo je ale podstatnejšie, že vy máte výrazne perforované hrubé črevo. Tu. Tu. A no, presne. Aj tam. Takže, ak to máte prežiť v zdraví, musím vás operovať. Ak prežiješ ty ten smrad však, že... Ja som svojím fajnovým nosom tak dlho čuchal francúzske parfémy, že mi prirodzená, obyčajná ľudská vôňa spôsobuje potešenie a provokuje ma k lepším výkonom. Ale ak nechceš so mnou operovať... Ja mám s tebou operovať? Ja? Prirodzene, potrebujem asistenta. A ti teda okrem pacienta nesmrdí aj robota. Jo, za čo ma máš? Samozrejme, že rád budem asistovať takému Mr. Plastic, Mr. Bombastic. Daj pánovi utierky, dobre? Tak, pane, utrieme vás.